Vítajte pri technologickej ukážke Frameless Studia. Celé video sme vytvorili len z týchto zopár fotografií. Vďaka umelej inteligencii nie sme limitovaní uhlom kamery, dennou dobou ani ročným obdobím. Môžeme tak vaše priestory bez problémov odprezentovať zvonka aj zvnútra. Z rôznych uhlov. Informácie podáme podľa vášho zadania a môže to znieť takto. Takto. Alebo aj takto. A v akomkoľvek jazyku. Vylepšíme tak vašu ponuku na trhu s nehnuteľnosťami. Alebo podmaňujúco odprezentujeme akékoľvek priestory. Virtuálne prerobíme, alebo aj vytvoríme. Len pomocou vašich fotiek a tímu z Frameless Studia. www.frameless.sk